Ružinov nastúpil na zápas odhodlane. V pláne nebolo získať len jeden bod, ale všetky tri. Hostia mali zo začiatku prevahu, no bol to paradoxne domáci Giba, komu sa podarilo streliť prvý gól. Hra sa následne vyrovnala a Velčický zvýšil už na 2-0. To bol aj stav, ktorý svietil na tabuli po druhej tretine. Skóre bolo pre Ružinov nepriaznivé, no stále hrateľné. V prvej tretine sme si myslím, že ešte celkom zvládali, bol ten zápas taký vyrovnaný, mali sme aj my nejaké šance, super nám dal gól, ale mal aj on šance, bolo to také otvorené si myslím. V druhej nás už dosť prevalcovali, tam sme fakt mali minimum toho priestoru. Ružinovčania chceli v poslednej tretine nepriaznivý stav zvrátiť, no kým sa dostali k akejkoľvek šanci, pochovali nádej Virák gólom na 3-0. Odtedy už hostia nevedeli, kde im hlava stojí. Hráči LG predvádzali výborný hokejbal, začal čo hostia pôsobili úplne odovzdaným dojmom. Na 4-0 zvýšil Strapák a skóre uzavreli iba pár sekúnd pred koncom Zemeš. Zlomilo sa to v našich hlavách. Proste odpalili sme si to v hlavách. Je to všetko v hlavách. Proste chalani vedia hrať. My sme odohrali niekoľko dobrých zápasov, chalani to vedia hrať. Len proste ja neviem, či sa bojíme vyhrávať. S výkonom sme po dlhej dobe veľmi spokojní, lebo nerobili sme chyby vzadu a vpredu sme hrali dosť dobre, boli sme aktívni, mali sme veľa šancí a proste dali sme aj 5 gólov, čo sa nám dlho už doma nestalo. Ružinovu do play-off nakoniec pomohli hráči Kežmarku. Výhrou nad Cvidníkom rozhodli, že nováčik vyraďovaciu časť hrať nebude. Ružinov nastúpi v prvom kole proti favoritovi z Nitry. Play-off je úplne iná súťaž, takže ja by som to nejako by som to nedával na jednu alebo na druhú stranu, či vyhra, či prehra. Tam sa už nepočítajú víťazstvá, tam sa počítajú, kto postupí a to je všetko. Úvodné 2 zápasy odohrá Ružinov v Nitre počas veľkonočného víkendu. Pre televíziu Ružinov Daniel Súkup.